Čau, Meri! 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 Však tie parky sa uvaria. Ty nevieš, ak sa varia parky? My to zapneme. Ale však parky sa varia tak, že ich jemneš a keď začne voda vrieť, tak ne, sú hotové. Ne, ty si kokol, tak ne. Zjebnú sa parky a zniká sa to... Toto sa robia parky. A či on? Áno! Kokot! To je kokot! Zhulený kokot, jau! To čo povedal, to je kokot! Ty tu sa parky... Ale než do toho vložíš. On chce variť parky v kalici. Kokot, uvarí tam vodu v kanvici a dále je to do hrdca, ne? A potom, ne? No však poď, ne? A to nefunguje? Prečo?